Ahojte, vítam vás pri našom ďalšom rozhovore. Dneska som tu s Majom Grešákom z GymBeamu. Ahoj. Čauko. A budeme sa rozprávať o tom, prečo je videoprojekcia pre GymBeam tak veľmi dôležitá, kľúčová a aké výsledky im dokáže priniesť. Tak poďme na to. Podľa štúdie spoločnosti McKinsey Company 71% zákazníkov očakáva od spoločnosti personalizovaný prístup v nákupnom procese a 76% zákazníkov je frustrovaných, keď táto situácia nenastane. Datacop je digitálne štúdio, ktorého misiou je pomôcť e-commerce spoločnostiam v implementácii prozákazníckého a personalizovaného nákupného procesu, či už na webe, alebo na ostatných marketingových kanáloch, akými sú e-mail, SMS alebo platené kanály. Obia popročile personalizačné taktiky pre e-commerce e na našej stránke www.datacop.sk Dobre, Májo, ja tu mám pre teba na ovoc takú veľmi náročnú otázku a to je, čo ste točili naposledy? Ešte naposledy sme točili také promo video pre poľský a rumúnsky trh, ktoré vlastne bude bežať popri našej TV kampani, tam sme sa vlastne rozhodli, že čo sa týka televízie, tak ostaneme s tou istou kreatívou, ktorú máme od agentúry, už asi druhý rok teraz. Ale do online pôjdeme teraz s vlastným videom. Čiže to bol taký zaujímavý projekt posledný, čo sme vlastne točili asi minulý týždeň vlastne od teraz, odkedy to nahrávame. A bol to taký väčší projekt, točili sme to vlastne 2-2 dni, Uh, v Prahe. Ja som z východu, takže neviem, či... Že... Štefane, že ešte takto zvyknutý, takže aj naši diváci a poslucháči, môžeš pokojne. Točili sme to dve dni v Prahe a bolo to fakt, že super točenie, lebo mali sme prenajatý taký atletický štadión, respektíve čas atletického štadiónu. Tam sme točili jednu časť, tam vlastne priletela influencerka z Poľska, pretože primárne, keď to vlastne chceme púšťať v Poľsku a Rumunsku, tak sme chceli použiť lokálnych influencerov. No a zvyšok sme potom ešte točili v džime ďalšiu noc, čiže toto bol taký posledný projekt, taký väčší projekt. A to je bežné, akože takto väčšinou ste v teréne, alebo skôr akoby v tých interných podmienkach? Vieš čo, práve že interne myslíš akože na firme? Či to, či... Áno, áno. Či máte ako z nejaké štúdio alebo nejakú miestnosť, kde Jasne. ste zvyknutí robiť ten obsah? Jasné, štúdio máme svoje, ale tam robíme percentuálne oproti všetkému kontentu naozaj minimum. Tam točíme taký pravidelný slovenský seriál Fitness Akadémia Fitpoint s Jankom Králom a nejaké ešte produktovky. Hlavne tam fotíme veľa v našom ateliéri, ale percentuálne oveľa väčšiu časť sme niekde v exteriéri, v teréne a... V nejakých krajinách a mestách, kde sú tí daní influenceri. Uh -huh. Ty si v GymVime už 5 rokov, tak som sa dočítal na Linkedine. Kde ste sa posunuli za túto dobu? Respektíve, ty máš odvtedy na starosti tú videoprodukciu? Mali ste predtým jednu kameru, teraz máte 5, alebo aký je ten posun z tvojho pohľadu? Keď sa bavíme z nejakého technického hľadiska, tak značnú časť techniky si prenajímame. Máme interne svoje foťaky, veci na zvuk, svetla a tak ďalej. Je to veľmi dobrá technika. Máme vlastne Sony A7S III, máme Blackmagic, máme 6300 ako také backupy, na ktoré aj vy teraz toto vlastne nahrávate a A7 III, Soničko, ešte k tomu objektívy, mikrofóny a čo. Ale určite sú projekty, kde ti to nestačí, alebo potrebuješ veľmi špecifickú techniku. A to by nedávalo úplne zmysel si to nakupovať, že nakupovať nejaké cinema kamery, cinema lens, ó, také svetlo, hen také svetlo, ledkové, trubicové, RGBčkové a kadejaké. Čiže to, keď ideme točiť nejaký špecifický projekt, ako keď napríklad sa vrátim k tomu poslednému videu pre poľský a rumúnsky trh, tak tam sme si narentovali tiež oh, v podstate nejaký cinema lens, oh, ronina na stabilizáciu, oh, nejaké viaceré svetla, ktoré sme potrebovali, farebné do pozadia. Tak, čiže ten posun je skôr z technického hľadiska v tom, že áno, posunuli sme to, ale skôr, že si teraz rentujeme tie veci. Uh -huh možno ešte taký iný pohľad na posun je určite v zväčšení týmu, že teraz sme vlastne spolu so mňou siedmi chalani interne, plus máme ešte spolupráce v určitých trhoch o, s lokálnymi týmami nejakými, respektíve externými dodávateľmi. To sa vlastne stalo počas covidu, kedy sme nevedeli až tak my často cestovať a predtým aj často influenceri cestovali ku nám na Slovensko zo zahraničia. No a COVID to vlastne celé zatrhol a vtedy sme začali nejako, že zistiať, že OK, tak nevieme proste v Rumunsku lokálne s niekým niečo natočiť. A tak sme si to zrátali, že niekde nám to ešte dáva zmysel pritom naďalej ostať od toho COVIDu, kde to vlastne celé začalo až doteraz, že spolupracujeme ešte s lokálnymi týmami. A to teda okrem 7 interných ľudí môže byť dokopy tak ešte plus 10 ďalších ľudí. Je to práve kvôli rôznorodosti projektov, že si prenajmáte tú techniku? Jednoducho, že tým, že točíte stále niečo iné, tak potrebujete za každým niečo iné a preto sa neuplatí mať to možno interne nakúpené tieto veci? Určite, hej, to je ten dôvod. Vlastne, ak si spomenul, že každý projekt si vyžaduje trošku niečo iné. Samozrejme, máme ten base, ako som spomenul, sú to super foťaky, super technika, tá aj strojka je v dnešnej dobe fakt, že top na také točenie toho bežného YouTube obsahu a kontentu na sociálne siete ale presne, keď točíme nejaké promo a tak, tak akože napríklad v to Poľsko a Rumunsko sme teraz točili na Black Magic. to máme vlastne poketku 6K, čo je akože fajn cinema ka kamera, ale už napríklad povedzme, že sa ti neoplatí mať interne nejaké špecifické cinema objektívy, ktoré fakt majú ten filmový look, lebo tie využiješ raz za čas a sú extrémne dráhe a požičať si ich stojí úplne že zlomok tej sumy. Mali sme tu v štúdiu a aj Milana Cedila z agentúry Six Clicks, so do tiež majú jednu pobočku v Košiciach ktorý hovoril o user generated contente, teda o kontente, ktorý tvoria užívateľia, alebo aj keď ho tvoria profesionáli, tak by tak mal vyzerať. Nestačilo by teda aj vám napríklad natáčať na iPhone? Hej, určite teraz, keď vyšla tá nová 15 Pro, tak uh, podľa mňa, že sa to oplatí určite viac, ak nejaké base kamery, povedzme kľudne aj tie Sony A6300, tak teraz, keď vlastne iPhone dal vonku ten ich log, podľa mňa to dosť preskočí akože nejaké base kamery. A k tomu user generated contentu, tak to je také otázne, akože aj my ho tvoríme, robíme nejaký user generated content, púšťame ho, na, na, púšťame ho napríklad aj ako promo na TikToku napríklad, ale to je všetko otázka toho podľa mňa, že čo s tým chceš dosiahnuť, že akože sú kampane také aj také, proste môžeš mať kampaň user generated content, ktorá funguje, môžeš mať super filmovú kampaň, ktorá bude fungovať, hneď do, telky proste nepustíš user generated content video, ako možno by to bolo zaujímavé, ale skôr možno z toho hľadiska, že veľa ľudí by si povedal, že what the fuck, že čo to pozerám, keď mám pustenú telku. No a potom samozrejme, že nejaký YouTubeový content, nejaké vzdelávacie videá, nejaké, nejaké zábavné challenge a podobné veci, tak tam je to skôr o tom, že tí ľudia sú v rámci tých influencerov už zvyknutí na nejakú kvalitu a teraz razu keby to bolo točené na iPhone. Hm, akože znovu, keď sa vrátim napríklad k našim influencerom, tak Jakub Benžel poslednú dobu skúša taký format, že len na telefón nejaké vlogy, že je to čas jeho kontentu a povedzme tam je to celkom ok, a mu to tí ľudia v odzokách prepáčili, že je to nižšia kvalita, ale tam je to zase zastúpené tým, že ho ľudia majú radi ako osobnosť a je im viac menej jedno, na čo to je natočené, ale nemyslím si, že vo väčšom meritku alebo percentuálne by mal byť user generated content viac zastúpený ako nejaký profi content, keď to nazveme. Jasné, tak v tom rozhovore išlo ako keby skôr o ten obsah, ktorý je potom podporovaný na sociálnych sieťach. Samozrejme, nemôžem sa baviť o tom, že v televízii by bola asi reklama natočená na iPhone. Keby si to mal teda povedať nejako v jednoduchosti, nakoľko veľmi dôležitý je video obsah pre spoločnosť Jim Pre nás je určite veľmi dôležitý. Je to taký rozohrávač toho nakupného procesu, toho brandingu a tej, nazvime to, reklamy. Určite nie je tak ľahko merateľný ako nejaké klasické PPC reklamy, na ktoré jasne vidíš, že keď niekto klikne a či dokončil objednávku, ako napríklad nejaký alebo zabudnutý košík alebo niečo podobné. To znamená, že nie je to tak ľahko merateľné, ale určite je to dôležité v rámci toho brandingu a toho, ako ľudia vnímajú tú značku, lebo keď si zoberiem našu štatistiku, analytiku, koľko hodín ľudia trávia s nami na, napríklad na YouTube, tak je to extrémne veľa času a to je proste čas strávený s našou značkou, s našimi influencermi. Tí influencery používajú naše produkty v tých videách, majú oblečené naše oblečenie, takže to je... Určite to vní, vnímajú nejak podvedome, že Jim uh, Beam a že tam chcem nakúpiť na konci dňa. Uh -huh. uh -huh. A spomínal si teda, že vás sedem v tom základnom týme, potom sú nejaké týmy rozdelené po rôznych krajinách. Znamená to teda, že vy veľa cestujete, alebo ako to prebieha vždy, idete všetci na natáčanie, alebo niektorí sú iba editori, niektorí iba natáčajú. Ako to celé prebieha, tá koordinácia v tom týme? Čo je tvoja úloha možno v tom týme? Hm? Moja úloha je manažovať celý ten tým, aby všetko bolo dokončené, aby všetko bolo načas spravené, spraviť tomu nejakú stratégiu, to znamená, že čo ideme točiť, kedy to pôjde von, s kým to ideme robiť, potom neskôr to vyhodnocovať, či to malo zmysel, či to malo zásah a také nejaké čísla, ktoré sme chceli tým dosiahnuť. No a zvyšok týmu, nemáme to úplne špecificky správne, že by niekto bol len editor a niekto len točil. Všetci robia vlastne každú tú prácu. Niekto je seniornejší, niekto je juniornejší, to znamená, že niekto točí seniornejšie veci, seniornejšie videá a niektorí, ktorí majú juniornejšie skills, tak tí točia povedzme jednoduchšie formáty, nejaké formáty, ktoré, ktoré už sú overené, to znamená, že celý ten setup je už nejak dopredu daný, celé to nasvietenie, ten zvuk a to, ako to má vyzerať. No a to, že ako často cestujeme a kde kto chodí, je tiež dané na základe nejakej stratégie, ktorú máme spravenú. Väčšinou chodíme buď jeden alebo dvaja ľudia na také menšie projekty, to znamená, že nejaký youtube content a keď sa robí nejaké promo, tak tam ideme sme 4 a 5, to už záleží od náročnosti projektu. Keď sa na to pozrieme teda ďalej už z pohľadu toho e-shopu samotného, často sa hovorí, že by e-shopy mali mať vlastné fotografie, že nie iba fotky od dodávateľov. Vy teda máte veľa vlastných produktov, ale máte aj produkty od akoby externe ako agregátor. Od akého momentu by mal e-shop zvážovať možno nejaký video obsah ku konkrétnym produktom, ktoré sú možno najpredávanejšie? Kedy to dáva podľa teba zmysel? Vieš o obsah podľa mňa by mali všetci zvažovať už niekedy v začiatkoch. V dnešnej dobe hlavne je to strašne jednoduché vďaka tomu AI. To znamená, že nemusíš tvoriť nejaké zložité videá, ale máš kopec nejakých programov, nemusíš používať Adobe balíček, môžeš používať nejaký CapCut a tieto takéto jednoduchšie programy a tie ti veľmi jednoducho vedia vygenerovať nejaký, nazvime, nazvime, to video, ale skôr to budú nejaké pohyblivé veci, že tvoj produkt príde, môže sa tam ukázať nejaká akcia, nejaký message, ktorý tam chceš zverejniť. Čiže veľmi jednoducho dnes už e-shop v začiatkoch vie používať video content v rámci nejakých performance kampaní. Potom určite si záleží to znovu na produkte, ktorý e-shop predáva, ale podľa mňa by videom človek mal zo začiatku odpovedať na otázky zákazníkov a riešiť nejaké ich problémy alebo im pomáhať v niečom. To znamená, že keď uh, mám nejaký produkt, ktorý napríklad má špecifikáciu v tom, že sa nejako špecificky skladá, tak môžem mu spraviť nejaký videonávod ako to celé poskladať. Je to podľa mňa úplne príjemnejšie, než uh, mať nejakú až tvorku tých takých obrázkov, ktoré všetci poznáme a nikto sa v nich nevyzná. A potom skrinky vyzerajú kadejak. A keby k tomu bolo pekné videjko, ako si to niekto doma poskladá a pekne ti to ukáže, aké šupky, aké nástroje máš použiť, tak myslím si, že tým vyrieši človek veľa problémov svojich zákazníkov. No to môže byť aj zaujímavý námed pre vás, diváci a poslucháči, že pokiaľ sa dohodnete s dodávateľom na takom vendor marketingu, pokiaľ by vám vedel dodať produkty, možno s nejakou zľavou, pokiaľ natočíte alebo spravíte nejaký extra obsah, či už sú to teda tie fotky, v tomto prípade nejaký video obsah, môže to byť veľmi funkčné a efektívne, ako spomínal Majo, môže sa to spraviť aj veľmi jednoduchou formou, že tá produkcia nemusí byť nejaká dramatická, to mi asi potvrdíš že pokiaľ to je priamo na webe, na e-shope, je to niečo navyše, čo treba z 95% konkurencie mať nebude, tak stále jednoducho budete vyčnievať asi oproti ním. Určite, my si napríklad takéto dáta zbierame aj v rámci nejakých komentov alebo v rámci Customer Care oddelenia, kde nám kolegovia spätne dávajú nejaké podnety k tomu, čo zákazníci často riešia. Hej, že napríklad, Uh, fakt keď sa, vezme, keď sa vrátime k tým produktom, nejaké accessories, tak máme ja neviem, napríklad nejaké hrazdy. A povedzme, že tú hrazdu nejako špecificky musíš poskladať, musíš si ju nejako zavesiť na tú stenu. A je to oveľa, oveľa príjemnejšie, keď si to vieš pozrieť, keď ti ten produkt príde na videu, že presne vidíš, ako to má ten človek niekde zavesené a spravené. Alebo dokonca, že si to vlastne pozrieš ešte pred tým nákupom. To znamená, že už vlastne sám zhodnotíš, že či vôbec si schopný to poskladať, ale čo dúfame teda, že sú naši zákazníci schopní to poskladať. Je treba nejaký QR kód alebo odkaz v balíčku, cez ktorý si ten človek vie akože veľmi rýchlo dohľadať treba z to video? To je taký nápad, že možno by to dávalo zmysel. Jednoducho príde mi balíček z hrazdou a je tam QR kód. Keď si ho oskenujem, tak ma to rovno prehodí na to video? Uh -huh, to nemáme, ale to je celkom fajn <laughs> nápad, ale to nemáme takto. Ale máme to vlastne v produktovej karte, že už keď nakupuješ ten ano. produkt, už tam máš tab s videom a si to pozrieť. Niekedy možno, keď človek ako keby neskúma priamo ten produkt do detailov, ale že prišiel cez Heureku alebo cez nejaký iný, iný portál a chce to už rovno nakúpiť, tak možno si to tam nevšimne, ale že taký námed do budúcna, mm. tak môžeš nadhodiť mm, to je dobré, <laughs> na to najbližšej je porade. porade. Keď sa na to pozrieme teda ďalej a mali by sme malé a stredné e-shopy, ktoré si nemôžu dovoliť človeka ako si ty alebo interného content makera na videá, je už v tomto prípade možné točiť tieto videjka aj iphone Jasné, podľa mňa dnes tá technológia je tak ďaleko, že vôbec človek nemusí investovať tisíce, tisíce eur. Dobre, aj taký iPhone si to stojí asi 1500 eur. Ale podľa mňa si veľa ľudí predstavuje, že proste potrebuješ techniku za 20 tisíc eur, čo vôbec nie je pravda. Podľa mňa tá technika, samozrejme, že posúva aj kvalitu, ale pokiaľ robíš nejaké base veci, to znamená, že ak sa vrátime napríklad k takej fotke, tak keď veci fotíš, robíš si nejaké produktovky na svoj e-shop, väčšina tých ľudí to sleduje cez mobil, to znamená, že nepotrebuješ extrémne rozlíšenie tých fotiek, to znamená, že nepotrebuješ fakt brutálny foťák, tak si to vieš fakt nafotiť povedzme mobilom alebo nejakým lacným foťakom, stačete nejaké basic svetla a všetko navyše ti potom podľa mňa len zjednodušuje tú prácu následne v postprodukcii, že napríklad keď fotíš produktovky tak môžeš použiť, povedzme, nejaký stripbox alebo nejakú letkovú trubicu, ktorá ti môže vytvoriť, povedzme, na, na fľaši pardon, uh, taký pekný odlesk uh, na produktovke. A, ale to môžeš vyriešiť aj v, v postprodukcii. Že keď máš lacnejšiu techniku, tak OK, budeš musieť uh, zainvestovať do svojho času a vyriešiť túto vec v postprodukcii. Ale zase, keď na, zainvestuješ do techniky, tak ti to ušetrí v budúcnosti možno kopec času. Čiže O tej mm -hmm. Creating social media content for clients or your brand? Fed up with getting lost in spreadsheets? Tired of the never ending email threads when communicating with clients and your team? Try Contentino. Contentino is a social media tool that helps marketing teams and agencies and brands. To streamline their planning workflow, say goodbye to switching between multiple screens, tabs, and windows. With Contentino, everything is in one place. Have an overview of all posts in the calendar. Easily keep track of your posts in all stages of the planning and approval process. Label your posts according to topic or campaign. Track your boost budget. Assign tasks. Store your visual assets in the media library. And the best thing? Thanks to the live post preview feature, you always know what each post will look like when published. Create, approve, and schedule content on the go thanks to our mobile app. Analyze your post performance and create customized reports. Get a quick overview of everything that is planned in the workflow module. Filter columns according to your priorities. Contentino. Everything you need for stress-free social media management. Try it today. Tak asi dáva zmysel ako keby to uh, hovorenie, že jednoducho tvoriť nejaký obsah je ten základ a tá kvalita sa ako keby postupne podá. Samozrejme, že nedehonestovať svoju značku alebo niečo takéto. Ale pokiaľ mám čo tvoriť a je na to ten priestor, či už vlastný alebo niekoho v týme, tak asi to dáva zmysel pre posunutie sa na inú úroveň. Určite, určite, aby som sa toho nebal, že pokiaľ nemám špeciálny videotým, ale mám nejakého šikovného marketera vo, vo svojom týme a povedzme, že ten sa vo voľnom čase trošku venuje videu, grafike, dizajnu, niečo také, že ho to baví a sleduje to, tak určite by som mu dal priestor na to, že môže niečo skúsiť a len, sa to, len to môže byť výhoda proste. A pokiaľ teda ja mám malý e-show a doteraz som nemal žiadne video na stránke, čo by malo byť podľa teba také prvé video, ktoré by som mal nahrať, alebo čo by mi tam určite nemalo chýbať? Znovu to asi záleží od toho sortimentu, že ktorý predávam, ale asi by som sa odkázal znovu na to, že by som riešil problémy tých zákazníkov, alebo by som sa im snažil pomôcť. Čiže skôr ako keby videa ku produktom, nie je žiadna, žiadnu predstavovačku, alebo natočiť, ako vyzerá predajňa, z mena, pokiaľ je nejaká výdajňa alebo tak, či mm. skôr produkty. Ne, ja by som sa asi vyhol určite na začiatku nejakým brandovým veciam, o, tie si vyžadujú podľa mňa veľký budget a povedzme, že keď tá značka ešte nie je taká známa, tak je dosť malá pravdepodobnosť, že to bude mať ten zásah, aký chceme. Čiže ja by som sa skôr zameral na buď riešenie problémov tých ľudí a zákazníkov, alebo potom špecificky proste na performance kampaň. To znamená, že fakt, že v nejakom jednoduchom editore si spravím, že proste príde produkt, príde moje logo, cez AI tam viem jednoducho vložiť nejaký voiceover a mám super performance kampaň pre performance tým. Už som sa teda posunul so svojím e-shopom, už vyrástol do nejakej strednej miery. Dáva podľa teba zmysel zriadiť si potom nejaké mini štúdio interne, alebo keď budem mať proste produkty na e-shope, prenajímať si na nejakej kvartálnej báze nejaké externé štúdio s externým vybavením a chodiť to tam, fotiť, točiť. Či je lepšie teda mať to interne, síce drahšie, ale jednoduchšie a môžem to robiť hocikedy? Určite, tak ako si povedal, že veľká výhoda interného štúdia je to, že to môžem robiť hocikedy. To znamená, že prídu mi produkty, nemusím čakať na to, či externé štúdio má priestor na toto fotiť, či povedzme, keď ja nesom úplne fotograf, ale spolupracujem s externým fotografom, či on má priestora často nafotiť. Uh, to znamená, že sa pripravujem o nejaký zisk, ktorý som už mohol tvoriť. Že keď to mám interne, proste to príde. Uh, viem to v podstate za 5 minút už ísť fotiť a za ďalších 5 minút to vie byť na e-shope. Samozrejme, toto je obrazne povedané, netrvá to 5 minút, ale, ale veľmi rýchlo vieme reagovať tým pádom. Keby že tie začínajúce e-shopy majú interne nejaký jednoduchý ateliér, tak uh, vedia veľmi rýchlo tam tie produkty dávať. Ono sa to možno dá spraviť aj z nejakého kumbáliku alebo miniskladu, že sa tam dá nejaký fotobox, fakt tie a, a lampy štúdiové a nejaká lacná technika, prípadne ten telefón statív, čo je pár desiatok až stoviek eur. Čiže nemusí to byť až úplne také dramaticky drahé, minimálne zo začiatku. Jasné, ja si myslím, že aj dnes je strašne veľa YouTube kanálov, ktorí, ktorí sa tomu venujú a úplne jednoducho a low budget sa dá spraviť super technika, hej, že samozrejme máš profi veci ako napríklad nejaké odrazky, ale odrazka je len vec, ktorá odráža svetlo a na konci dňa to môže byť aj biely papier, hej? čiže človek fakt úplne za low budget si vie spraviť kadejaké pomôcky, ktoré zlepšia tú fotografiu alebo video nejaké krátke. Keď potom pripravuješ, ty už v nejaký konkrétny obsah, ako si teraz hovoril o rôznych kampaniách alebo potom o tých produktových videách, Myslíte aj na nejakú recykláciu, že aby ste to vedeli využívať aj do budúcna, alebo je to len využité na tú jednu kampaň a za každým, keď je potreba, tak sa tvorí potom zase niečo nové? Veľmi dobrá otázka. My sa snažíme nad tým uvažovať veľmi, veľmi dopredu a plánovať si veci strategicky tak, aby sme ich vedeli čo najefektívnejšie, najlepšie využiť a spracovať aj do budúcna. Záleží to samozrejme od kontentu, ale ak ti napríklad poviem v rámci YouTube, keď máme nejaký edukačný kontent, tak tam to začína už niekde od copywriterov, ktorí píšu blogový článok na nejakú tému. Ja napríklad vymyslím si, že keto dieta. Čiže my už spracováme blogový článok, respektíve naši kolegovia copywriteri. Z tohto blogového článku nám vzniká scenár. V našom prípade je to nejaká hrubá osnova toho, čo by sme vo videu chceli rozprávať my to s influencerom natočíme, tento natočí už vlastnými slovami, ale tento scenár si prekladáme ešte do zvyšných jazykov, kde pôsobíme a do zvyšných krajín, kde pôsobíme. A tak veľmi jednoducho vieme úplne od prvotného momentu, kedy máme len blogový článok, zrazu mať video v 13 krajinách. Čiže to je nejaký jeden proces recyklácie a potom aj na samotných točeniach, napríklad v promospotoch, sa snažíme nad tým uvažovať tak, že máme nejaký storyboard, nejaké šoty, ktoré chceme určite natočiť, ale snažíme si sa zabukovať si priestory, kde točíme na dlhší čas a spraviť si nejaké zábery navyše. To znamená, že napríklad v nejakom promo videu vieme podľa storyboardu, že budeme používať, vymyslím si, len jednu na biceps, ale nebudeme točiť len tento jeden cvik, ale proste si spravíme ešte aj nejaké stiahovanie kladky, nejaký mŕtvy ťah, bench press, hocičo. A potom, keď príde napríklad Black Friday, tak viem, z toho istého miesta, tak istý kvalitný materiál použiť do videa v Black Friday, ale budú to už iné zábery. Hm, že tam prípadne iba doplníte že treba z nejaké grafiky, alebo veci do toho videa, aby to dávalo zmysel. Presne, presne, uh -huh. A Dalibor je známy tým, že má KPIs aj pre kávovar. A ako je to pri vás za videoobsahu? Máte tam nastavené, treba z niečo, dokedy máte spraviť, lebo video sa dá strihať aj mesiac, ale aj pár hodín. Že necháva v tomto takú voľnosť, keďže je to také kreatívne odvetvie, alebo máte nastavené nejaké presné metriky? Ako som už spomenul ešte na začiatku, tak to video je tak špecifické, že veľmi ťažko sa meria. Preto my ho berieme skôr ako taký viac branding a nejaký taký rozhodujúci proces v tom, že ako ľudia vnímajú našu značku, koľko času s ňou trávia a tak, čiže nejaké úplné KPIs v tomto je zložité vytvoriť, respektíve je ťažké ich merať, nevieš to odmerať ako nejaký zabudnutý košík. Napríklad, keď jednoducho spustíš kampaň a vieš, koľko objednávok bolo finálne dokončených. Skôr mi ako keby išlo o ten proces váš, keď točíte, striháte postprodukcia, celý tento proces ako prebieha. Že či máte tzv. nastavené, koľko to má trvať, alebo či máte ako keby nejakú voľnosť aj v rámci toho týmu. A, alebo niekto nad vami stojí, že tak teraz za dve hodiny musí byť to video postrihané, inak bude zle. Ten, že tam stojí som ja, nad týmom tímom nezrandujem. My si vždy na začiatku roka spravíme stratégiu na nasledujúci rok, že čo chceme tvoriť, aké trhy chceme posunúť, pušnúť. No základne toho si potom spravíme nejaký hrubý plán na celý rok, to znamená, že napríklad jeden týždeň vyjde edukatívne video, ďalší týždeň vyjde nejaké funny hero content video, potom pokračujeme znovu nejakým edukatívnym contentom. To si neskôr rozkuskujeme do kvartálov, to znamená, že vždy nejak kvartálne sa na to pozeráme, že v q jednotke ideme spraviť tento video content. Tým pádom vlastne veľmi dopredu vieme, koľko času nám to zaberie, ako veľa budžetu na to potrebujeme vyhradiť kedy kto kde pôjde točiť, kto kedy bude na čom pracovať. Čiže my si to veľmi strategicky dopredu určujeme. A už zo skúsenosti vieme samozrejme, že koľko približne času zaberie strih nejakého videa a nikdy sme s tým nemali problém, že by to trvalo nejako príliš dlho, že by sa tam niekto za to skrýval, mm. že akože striha videjka. <rý> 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 Čiže nemusíš nikoho byť jednoročko <rý> <rý> po hlave, že? <rý> ja <ne, ne>, <rý> mám fakt skvelý tým. Všetko sú to šikovní chalani, takže ja im úplne dôverujem a som rád, že ich mal v svojom týme. Pozdravujeme tým, <laughs> ak pozerajú. <laughs> Mňa ešte napadla jedna otázka, a spomínal si často AI počas tohto rozhovoru, je to taký buzzword posledného obdobia, aj roka 23, aj 24. Ako často ho teda využívate v rámci tej videoprodukcie, možno nejaké konkrétne nástroje, keby si vedel menovať? Uh, tak chat GPT, to využíva asi každý. Toho sa pýtam, <laughs> čo čo ma napadne. Akože naposledy sme napríklad riešili meno podcastu, uh, ktorý nám vlastne nakoniec vypadol z toho a bolo to fakt, že super názov. To vlastne nám beží v Čechách, je to Rest Day, Veľmi úspešný podcast aktuálne. Čiže to je taký základ toho všetkého. No a potom AI tooly, V dnešnej dobe to už veľa uh, softveru implementuje priamo. Že napríklad Adobe... Všetci asi poznáme uh, Generative Fill, to znamená, že v Photoshop, -e, čo si označíš uh, nejaký priestor, napíšeš mu, čo tam chceš a on to spraví. Potom Adobe implementovalo teraz síce do beta verzie úpravu zvuku, uh, to predtým mali online taký tool. Čiže ty tam len, keď máš nejaký problém so zvukom, so zvukovou stopou, hlasom, nahraš to tam, dáš mu proste, že vylepší zvuk a spraví tam je, že zázrak. Čiže kopec týchto vecí už bolo, je teraz implementovaných priamo v Adobe produktoch, čiže veľa využívame to. Od roku 2019 sme na e-commerce bridge publikovali stovky článkov, rozhovorov a podcastov. To všetko pre vás, našich čitatelov, divákov a poslucháčov. Okrem článkov a rozhovorov nájdete na webe e-commerce bridge aj pravidelný týždenný podcast update, a rýchle denné novinky e-commerce bridge now. Preto ak chcete, aby vám nič nové z e-commerce neušlo, nezabudnite sa prihlásiť na odber na sociálnych sieťach, YouTube alebo v každej dobrej podcastovej aplikácii. Na webe e-commerce bridge nájdete aj možnosť prihlásiť sa do týždenného alebo denného e-commerce newslettera. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že ste tu spolu s nami. Potom napríklad používame CapWing taký online tool, ten vie veľmi dobre spracovávať titulky, respektíve prepis hovoreného slova do tituliek. A to využijeme aj v iných krajinách. To znamená, že keď napríklad robíme nejaké reelska, alebo potrebujeme niečo natitulkovať, tak tam to vhodíš a podľa mňa tak na 90% to veľmi dobre otitulkuje. Samozrejme, si to tam potom ešte upravíš, vieš to zeditovať, ale fakt to pomáha extrémne. Aj Slovenčinu? Aj Slovenčinu. Slovenčinu to vie fakt, že veľmi dobre, aj češtinu tak. To je výhodné. A je to aj napríklad už natoľko pokročilé, že ty natáčaš človeka, ktorý robí mŕtvy ťah a ty vieš aj povedať, že nech robí zhyby? <laughs> Nie, tak toto asi, to asi ešte veľmi dlho nebude. Akože videl som nejaké videá, čo Adobe chystá na ďalší rok. A vlastne ten generatív feel, ktorý je v Photoshope, teraz chcú implementovať do videa. To znamená, že aj neviem, budeš mať myslím si dronový shot a poješ pekne s motorkou, ale zrazu ti tam vojde niekde nejaké auto, tak to si tam aj proste zmažeš veľmi jednoducho. Čiže len takéto basic veci zatiaľ ale určite nie také, že by to celé video zmenilo komplet. No boli nejaké pokusy teraz s videami, boli také virálne veci, ak sa to snažilo spraviť reklamu na pivo a podobné veci, ale ešte to nevie úplne zgenerovať, vygenerovať teda dokonale video. Možno časom. Možno časom príjeme všetci o robotu. Na záver by som sa možno ešte opýtala takú otázku, ako fungujete teda s vašimi influencermi, respektíve do kampani využívate práve len tých, alebo si najímate pravidelne nejakých modelov. Ako fungujete s týmito ľuďmi a čo sa týka možno nejakých autorských práv do vašich reklám, do vašeho obsahu? Čo sa týka promo videí, tak tie robíme len s našimi influencermi, či už nejakými väčšími alebo menšími menami. Je to predsa len lepšie, keď tá značka je dlhodoba spojená s nejakým menom. Hercov sme nevyužili, sa mi zdá, že vlastne ešte ani raz, nejakých, akože, ktorí by boli mimo Jim Beamu. To isté aj na fotenie. Máme svojich vlastných influencerov, ktorí sa venujú foteniu ako modeli už dlhodobo, takže s tým majú veľmi dobré skúsenosti. No a s nejakými autorskými právami to si možno do budúcna pozvi môjho kolegu Juraja Kružalaka, ktorý má na starosti influencerov alebo on do tohto vidí viac. Čiže to by ti podľa mňa on vedel o tom porozprávať viac, že čo všetko s nimi môžeme a nemôžeme robiť. Dobre, ja, ja ti ďakujem za tento rozhovor, Majo. Vidíte, diváci a poslucháči, dozvedeli ste sa teda, prečo je mať dôležité aj takúto videoprodukciu a ako to veľmi pôsobí na predaj v Jimbeame, prečo by ste to mali mať aj vy, možno aj keď máte malý e-shop. A ako to vlastne celý ten proces prebieha. Takže dneska to bol so mnou Majo Grešák, head of video content pre Jim Beam. Ja ti ďakujem. Ďakujem za pozvanie. A vidíme sa teda opäť na budúce pri ďalšom videu. Čau.